Je tu 173. kolo Rondo kvízu. Mám 5 životov, 7 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Chýbajúce číslo, sú to mocniny. 2 na 12, 8 na koľká to? 8, to je vlastne 2 na 3. Takže, aby sme dostali 12, potrebujeme 4. To bude 2 na 12 potom. Živočích, to je pastielík. Prekliatý básnik Viktor Hugo. Region. No, Île-de-France, Provence. Provence, Alpes, Côte d'Azur. Mohlo by to byť. Čiernych kláves má klaviatúra s 88. 36. Entuziasmus je nadšenie. Hlavné mesto. Má by to byť Slovensko, tak Ljubljana. Živočích, rosnička, kunka, psohlavec, bradavičník, rohatka, kranvelová, bradavičník, javsky, to má najviac. Nie. Rohatka, kranvelová. To, čo ma prvé zaujalo. 4 životy. Spôsob je modus. Česká. Mrzimor zmizel. Dobre. Havraspar. Nie. Dobrodej. Dobrodej. 3 životy. Klement Gottlob. Taký 53 by som dal. Penalta, jedenáctka. Toto je tu. Toto je tu. Kanvica je tu. Lyžica je tu. Zákusok z týchto dvoch. F-ko. No to by mohlo byť toto asi. Že by ten zákusok. H-ko. Tretia križová výprava. Richard je srdce. Pelišky. Žebejk. Mixer. Aké slovo vznikne na prvé miesto, pôjde o 8. uhelník. Do Ačka to ide. Takže môže to ísť, do Cčka nie, no do Ačka. Prvé a posledné dáva taký istý súčet ako dve stredné. Takže tu potrebujeme 49, 49. A to dostaneme 23, 26. Iná možnosť tu na 49 ani nie je. Takže trojka. V Čechách český raj. Čiže toto.
Krištof, Richard Krajčo. Salchow, Berger, Schulz. Takže dokopy je to 5 krát 5. Takže tu chýbajú 3 plus 5. Alebo ideme to dať úplne nahor. 2, 5 krát 2 je 10. 2 plus 10 je 12. 12. Tu dám 3, 15 a ešte plus 15, 30. Holofoner. Dobrý nástroj. Dal by som Futurama. Uherské hradište. Morava. Coca-Cola. Coca-Cola. Fanta. Že by to sa mi nejako nezdá. A je to. 16. Jules Verne. Island. Hiroshima. Takýto pásik, keď to štítom, dostanem to, čo je pod tým. Takže 3 plus 6 je 9. Čo kto nevyrába kamióny? Renault? Nie. Jak? Dva životy. NASA. By som dal Washington alebo New York. Washington. Eliška. Iveta Blanárovičová. Andrea Černá. Andrea Černá. Eliška. Keď to dám dokopy, zostane tam toto. Dobre, také veľké. To je tu. Špic by pasoval. Takže tam je aj grovo takéto. Táto peťka by mi... No, peťka. 8. Dáme 50 na 50, Meryl Streep, Celine Dion. Celine Dion. Napovedy, no to sa zide. Aj keď len jedna. Elsie a jej sestra Anna. Jeden, dva, dal by som 4. No to potrebujem mobil. 4, 7, 6, 3, 5. Musím si nájsť nejaký mobil. Tlačidlový. Mobil. Obrázok nejaký. Obrázok potrebujem. A potrebujem 4 najskôr. GHI. Na 4 GHI. GH. Hrnek hlava.
sedmička. Sedmička je tu PQRS. Sedmička je PQRS, takže hrnek. Čírovka. Obrovská. Živočích. Ryba, žičný, bukač. Bukače dáme. Celebské more. Bude to ještě indické, alebo už je to tichý. Dáme, že už je to tichý. No. Takže máme to takto, sú nejako blízko pri sebe a nepasuje ten chvost. Tu chvost pasuje, srdiečko. Srdiečko je vzhľadom k tomuto špicu, otočené špicu, nie? Prv nemôže byť. Toto sa mi zdá byť také vyhnuté. Nepasuje špic. Špic je M-kový, takže kvôli špicu by som vyhodil jednotku, 5, 6, zostáva 2, 3, 4. Toto 2, 3, 4. To je to nejako ináč napojenie. To zostáva 5, 6. 5, 6. Špicom k tomu, to je otočené to srdce. To je nie v tomto trojka, že by. Živočíš, fennek, afgánsky chrt. Dám afgánsky chrt. Amerika, Európa, Atlantik. Päť rokov. Arnold Blažej, Josef Abraham. Teória veľkého tresku. Penny, Kenny, Renny, Penny. Šekový podvodník, šekový podvodník. Takto dlhý názov by si Adam nevymysleli. Ideme na pazory, vyjadzujeme dvojku. Názov kvôli zobáku jednotku, zostáva 3, 4, 5, 6. Tu chýba ten. Špic zostáva 3, 5, 6. Na konci je to 5, tu sú 4. Zostáva 3, 4. Trojka má zlý zobák, takže štvorka. Tyreotropný hormón. Tyreotropný. Máme štítny žľaz. Štítnu žľazu. Ešte stále nebola možnosť získať životy späť, ak si dobre pamätám. Portugalsko. Kameň, ktorý pláva na vode. Penza. Prídavné meno. Aké namalované. To by bolo, lenže to je iba ušaté. Herečka Black Widow. Scarlett zove, dáme Scarlett. Druhá odmusí na 8, lebo
8x8 je 64. Symfonický orchester, to nepatrí gitara. Na Morave nie je, Praha. Z Iránu, čo sa vyváža. Ropa. Venezuela, Južná Amerika. Rím, Tibera. Africký štát, Mauritania, Kenia, Džibutsko, Somálsko. Mauritania. Alebo Džibutsko, dám Mauritania. Rwanda. Rwanda má takúto vlajku. So slniečkom. Posledný život. Dominanta. Notre Dame. Živočích. Knírač, australský mundy. Môžeme použiť. Australský ovčak. Titanium, kdo zpěval? Vyměnit otázku. Co patří na místo otázníku? Když to dám dokopy, budu tam dvě zelené. Dvě zelené a potom už nebude dvě zelené takto, ale dvě modré budou takto. Takže tu, kdyby jsem otočil, dvě zelená, modrá, dvě žlté nie. A sú aj dve žlté. Počkaj, dokážem to otočiť tak. Dve zelené, dve žlté, dve modré, dvojka. Zviera. Neviem, čo je to zač. Krugerov národný park v Južnej Afrike. To sa učia. Šiesta cina geografie. Nepasuje zásuvka. Máme 6. Nepasuje. 6 plus 2 je 8, pretože jedna sa musí niekde zapojiť. Katedrála, že by opäť Notre Dame. Notre Dame? Nie. Kolínsky doma, tie dve veže. Notre Dame ma tuším jednu. Kolínsky dom, to je známa stavba.